Ahoj, som Adriana a v tomto videu vám poradím, ako vybrať správny infražiarič. Odpoveď na to, aký energetický systém je pre váš priestor najvhodnejší, môže dať iba samotný priestor a jeho využitie. Ak uvažujete nad sálavým typom vykurovania, tu je niekoľko typov, čo treba zvážiť pri výbere. Základnú úvahu musíte venovať výberu média. Najčastejšie sa využíva plyn, elektrika a teplá voda. V prípade, že sa rozhodujete medzi plynovými žiaričmi, prvou dilemou, ktorú musíte riešiť, je odvod spalín. Produkty spaľovania môžete odviesť z priestoru alebo priamo zo spotrebiča. V prvom prípade ide o svetlé tzv. Keramické infražiariče. Sú to zariadenia s externým spaľovaním plynu a veľmi vysokou povrchovou teplotou. To znamená, že sálanie má vysokú intenzitu, hustý sálavý tok a veľmi presné nasmerovanie emitovaného žiarenia. Navyše je to relatívne kompaktný spotrebič. Tieto prednosti viete výhodne využiť pri lokálnom ohreve pracovného miesta, kedy dokážete presne ohraničiť osálanú plochu. Rovnako je to vhodný spotrebič do priestoru so znečisteným vzduchom, kde intenzita a hustota toku radiácie rozhoduje o tom, koľko z tejto energie sa stratí cestou od zdroja k cieľu. Takto silné emitované vlny sú tiež menej náchylné na výmenu vzduchu a prievan napríklad v hale. Tieto spotrebiče obstoja aj v exteriéri, ak dokážete ochrániť plameň pred vetrom a poveternostnými podmienkami. Špeciálne využitie majú pri technologickom ohreve. V kontraste s týmito výhodami je nevyhnutnosť priestor vetrať. Ak by ste spaliny neodsali, znížili by ste kvalitu pracovného prostredia a tak priamo ohrozovali zamestnancov. S produktami horenia však budeme odvetrávať aj vyrobené teplo, čo je energeticky nevýhodné. V prípade tmavých infražiaričov toto negatívum odpadá. Tmavé plynové infražiariče sú už telesá väčších rozmerov. Majú síce nižšiu povrchovú teplotu, ale hustota a intenzita sálavého toku je stále pomerne vysoká, a tak vieme emitovanie tepla presne smerovať na cieľ. Aj uhly sálania sú väčšie a dovoľujú využiť tieto spotrebiče na lokálne, ale aj na celoplošné vykurovanie. Zo žiariča je možné odviesť spaliny komínom do exteriéru. Ak aj vzduch pre spaľovanie budeme nasávať z vonkajšieho priestoru, bude tak naša miestnosť alebo hala kvalitou vzduchu nezávislá na chode žiaričov. Tieto zariadenia sú vhodné na ohrev väčšiny veľkoobjemových priestorov, zároveň znesú aj značnú mieru výmeny vzduchu a vetrania. Preto sa často stávajú voľbou aj pre objekty s horšími izolačnými vlastnosťami, napríklad ako alternatíva k zatepleniu či rekonštrukcii strechy a podobne. Sú to univerzálne typy žiaričov pre rôzne využitie. Nízkoteplotné alebo tiež nazývané supertmavé infražiariče môžu mať rádovo vyššie výkony ako doteraz spomínané typy, ale pracujú pri nižších povrchových teplotách. Emitované elektromagnetické vlny sa na tejto vlnovej dĺžke viac zakrivujú a hustota sálavého toku klesá. Preto sú vhodnejšie na vykurovanie väčších plôch alebo rovno celoplošné vykurovanie. Práve nižšia intenzita a hustota ich predurčujú viac do priestorov s minimálnou výmenou vzduchu a vetraním. Najčastejšie ich nájdeme v nových objektoch s nižšou výškou, čím sa kompenzuje chýbajúce namierenie lúčov na cieľ a využíva sa skôr koncentrácia v priestore. Elektrika je vo väčšine prípadov voľba tam, kde sa plyn nenachádza a bolo by komplikované alebo finančne náročné priviesť ho na miesto. Môže to byť preferovaná voľba aj pri špeciálnych tarifách na nákup elektriky, alebo v prípade, že si dostatok elektriky sami vyrábate. V neposlednom rade to môže byť alternatíva k plynu ako rýchlejšia cesta k želanej teplote, pretože je s tým spojená menšia papierológia, menej profesí a revíznej činnosti a chýbajúca potreba riešenia komínov. Tu si môžeme vybrať spotrebiče na báze halogénovej lampy, kvarc alebo odporového článku. V tomto poradí majú spotrebiče aj svoje vlastnosti a prednosti. Od krátkych, cez stredné, po dlhé charakteristiky emitovaných vln. S tým súvisí aj pomer sálania z celkového objemu vyrobeného tepla od 85% cez 60 po 40%. Rovnako je to aj s nábehom tepla v priestore.
Opačným smerom môžeme klasifikovať pocit komfortu pri dlhodobom pôsobení či emitáciu svetla spojeného so žiarením. Halogénové typy sú najvhodnejšie pre lokálne ohrevy a aj technologické teplo. Výborne fungujú aj v exteriéri a dokážu preniesť teplo aj cez veľké vzdialenosti a znečistený priestor. S menším príkonom môžete spotrebič umiestniť aj do vyššej inštalačnej výšky pri rovnakom pocitovom teple. Na opačnej strane spektra sú žiariče s odporovými článkami. Určite produkujú menej svetla a sú príjemnejšie pre dlhodobý pobyt zamestnancov v priestore. Na druhej strane sú náchylnejšie na znečistenie, prievan či výšku zavesenia. Pri dodatočnom prekrytí odporových článkov vznikne spotrebič vhodný aj do kancelárskych priestorov, kostolov, výstavisk či reprezentačných objektov. Ak je vašou voľbou využitie teplej vody v sálavom systéme tepla, využiť môžete sálavé panely. Ide o veľkoplošné žiariče, ktorými preteká teplá voda a sú určené na vykurovanie veľkých plôch, najmä s nízkou svetlou výškou. Tieto spotrebiče majú veľmi nízku povrchovú teplotu a ich hustota a intenzita sálania sú veľmi limitované. Je potrebné ich zvažovať najmä vo veľmi dobre zateplených objektoch s nízkymi stratami a bez výmeny vzduchu. Pri dostatočnej teplote napájanej vody dokážu na krátku vzdialenosť v relatívne čistom priestore preniesť príjemné sálavé teplo. Ide už o centralizovaný zdroj. Hlavný dôvod masívnych úspor energií a znižovania nákladov, ktorý pramení z priamej spotreby energií v samotnom spotrebiči bez distribučných rozvodov a premeny jednej energie na druhú, tu už nenájdeme. Určite však majú sálavé panely svoje miesto v energetike a ponúkajú účinný systém vykurovania v špecifických priestoroch. V prípade, že ste prešli rozhodovacím procesom až do tohto bodu, treba podrobiť váš výber ešte kritériám vhodnosti pre daný typ prevádzky, typ činnosti, dispozíciu a ďalšie parametre. S tým vám tiež radi pomôžeme. Výber energetického systému je strategicky dôležitý a má veľa aspektov, ktoré treba vyriešiť. Využite naše bezplatné konzultácie, obhliadky a odborné poradenstvo.